Zdravím vás, čaute. Tak my už ideme do Kambodže a sme v prístave, doviezol nás sem taxík a pôjdeme touto loďou, čo je tu za nami. Tak potom spravíme troška viac videí, lebo teraz už musíme ísť nastupovať. Tak čaute zatiaľ. Práve sme nastúpili a usadili nás to tu v lietadle, že tu máme miestenky, ale pôjdem sa akože vysýkať a vybehnem hore tam na palubu a spravím nejaké videjko aj tam, keď vyrazíme. Chcel som ísť von spraviť video, ale je to zavreté a to sa ani nedá, to strašne kolíše tú loď. Tu sa nedá ani prejsť, ľudia šablujú, ale nejako takto to vyzerá. Tak my sme sa už vylodili, nachádzame sa v meste Ha Tien a ideme na nejaké miesto na mape, nám ukázali, tam odtiaľ nás zobere autobus na hranicu. Tam vybavíme víza a už budeme v Kambodži. Teraz sme v podstate, ja neviem, nejakých 50 km od hranice v meste Ha Tien. Švirikajú, no, parádne. Tuto asi doľava. Počkaj, pozrie mapu. Tam musíme ísť rovno. To je také kľudné, bez nejakej premávky. Aj na tom ostrove bolo v tých rušejších miestach veľa aut a motoriek. Krásne vlajočky komunistické. Počuj, hen tam je, pozri, aký obchodiak. Tam to zoženieme, to, čo potrebujeme. Jasné. Tak už sa nachádzame na hranici, tu nám skontrolovali pasy a teraz ideme vybaviť vízum. Tu máme ísť dovnútra a toto je vlastne hranica Kambodža a Vietnamu. Práve opúšťame Vietnam a tam oproti je už kambodská colnica, tam si vybavíme aj víza. Takže zatiaľ ahoj Vietnam, to je za nami, ahoj. No, tak už sme v Kambodži, prišli sme hranicou, ktorá bola dosť dlhavá, oni tu majú všade čas. Dali sme si nejaký ten nápoj, kambodžské pivko. Čaká nás tu auto, ktoré nás zavezie na cieľ, kam máme ísť. Do Kampotu. Do Kampotu ideme dneska. Takto tu chodia na pionieroch, naložení. Tak my sme už dorazili do nášho cieľa a teraz sme vyložili nás v cestovke. A ukážem vám taký typický príbytok, či už thajský, vietnamský alebo aj kambodský. Oni robia si akože svoj biznis zo svojich domovov alebo pred domom a toto je taký bytík typický. Tuto je jedna dvojpostel, čučík oddychuje. Tu je ďalšia izba, tu sú schody hore, tu sa detská izba alebo kuchynka, tu je vecko.
Tu sa prechádzame po meste Kampot a prvé, čo musíme teraz spraviť, tak pôjdeme si zameniť peniaze, prenajmeme si skúter a musíme si ešte zadovážiť SIM kartu, aby sme mali internet. Tuto by asi mohli aj skútre požičiavať. To je nejaká obedy večere, reštaurácia. Pozri, Sinet. To bude asi SIM karta. Idem tam pozrieť. Tuto je papina pouličná. Aha, pekne ovocíčko. Tu sme si akurát požičali pinčla a viacerí mi píšete, že mám hovoriť koľko čo stojí, tak takýto pinčel stojí 6 eur na deň, na naše. Tak zastavili sme sa na jedlo a u takého domáceho, tu býva vlastne vzadu a tu má reštiku, tu nám to pripravil pekne čerstvé, nakrájal mäsko, na panvici opražil. A takáto jedna porcia tu konkrétne stojí 2,20. Jedna porcia a pivo tu stojí 1,60 €, ale to ešte pozrieme v potravinách, koľko stojí. Vo Vietname stálo v reštike pivo 50 centov. Už sa nám podarilo všetko vybaviť, už sme sa aj ubytovali a bývame 3 minúty od centra Kampotu, 3 minúty na skútri. A takýto výhľad máme. Balkónik. To je balkón na chodbe. Môžeme ísť izbu pozrieť. To je Tončiho izba. $10 na noc. Svetlo ti nejde? Ja nemáš elektriku pichnutú. Nevadí, idem na moju ešte. Ja mám izbu tu oproti. Toto je moja izba. Taká istá ako má Tonči. Malý sprchový kút a záchod. Je to dosť veľký hotel. Niekoľko schodový, my sme na druhom poschodí. Tu je tiež balkón, tam som ešte ani nebol pozrieť, že aký je tam výhľad. Toto je ináč samý hotel naokolo. Tu sú ešte aj vonkajšie schody. Ja som si vybehol na večeru a je tu také nočné trhovisko. Je také. To je takáto jedálnička, pani tu varí. Vôbec to tu nevyzerá špatne.
Zdravím vás, tak máme tu nový deň a vyrazili sme na pláž v Kambodsku. Bývame v Kampote teraz a to je tak vo vnútrozemí, tak na mape som pozeral, najbližšia pláž bola asi táto. Na mape, čo som našiel, a to je nejakých 30 km od Kampotu. My sme sa už presunuli o nejakých 60 km ďalej do džungle a ideme tu pozrieť buddhistický chrám a sediaceho Budhu. A toto je mesto, v ktorom bývame a tam, neviem či to vidno, toto tu je more a vzadu tú pevninu, čo vidno tak úplne tu napravo na juhu sme boli, tam bola tá pláž. V podstate a vlastne sme sa vrátili do mesta a teraz na opačnú stranu zase sme prišli do tejto džungle. A ešte pojeme nejakých 10-15 km do toho buddhistického chrámu a ešte na toho sediaceho Budhu. Toto je sediaci Budha.